Ahojte, mám tu pre vás dnes video z našej slávnej trenčianskej autobusovej stanice a jej kompletnej prerábky. Prečo toto video vydávam až teraz, keď stanicu otvorili 29.12.2025? Aby som vám objektívne priniesol jej pozitíva a negatíva, ktoré som videl aj ja. A to napríklad klientské centrum, ktoré sa ešte len bude otvárať. Ďalej, nevyhovujúce zastrešenie. Keď sneží alebo prší, tak sa ľudia nemajú kde schovať. Ale zároveň, čo sa mi tu ľúbilo, je, že jednotlivé nástupištia sú aj vizuálne vyobrazené a človek tak nemusí hľadať, kde, na ktorý autobus, kde na ktoré nástupište má nastúpiť. Zároveň je to už aspoň maličký posun k lepšiemu. Predtým to bol len čistý, otvorený priestor, kde človek fakt stál vonku a mrzol, pršalo na ňo. Takto je to aspoň o niečo krajšie. A keď sa bude ešte prerábať vlaková stanica, tak to už bude totál lepšie. Ak sa vám toto video páčilo, poprosím vás o vyjadrenie pozitív a negatív v komentároch. Ďakujem za zhliadnutie a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.